Slovenské národné povstanie. Čo všetko bolo potrebné na to, aby vôbec mohlo začať? Aká bola pomoc spojencov? Aký mala pre povstalcov význam? Čo vďaka nej mali k dispozícii a čo im naopak najviac chýbalo? Ako sa líšila pomoc od západných spojencov a od Sovietskeho zväzu? O tom dnes budeme hovoriť s Martinom Pošom z Historického ústavu SAV a dokumentačného strediska holokaustu. Moje meno je Veronika Holmolová-Toltová, som editorkou Joj History. Martin, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že si prišiel a začneme teda tým, čo všetko potrebuješ na to, aby vlastne povstanie mohlo začať a bolo aspoň nejaký čas udržateľné. Čo sa týka povstania, to sa netýka len Slovenského národného povstania, ale vlastne de facto všetkých nejakých väčších odbojových akciách v Európe počas druhej svetovej vojny, tak je dôležité si uvedomiť, že práve ten akt povstania je ako keby nejakým vrcholom tých akcií rezistencie. Či sa už rozprávame o Paríži, o Varšave, alebo o Slovenskom národnom povstaní, tie tri veľké povstania leta 44, tak všetky majú spoločný bod, že jednoducho ten domáci odboj ráta s tým, že jedného dňa to povstanie vypukne. A zase opätovne idem nejakým oblúkom k tej tvojej otázke, ako ja zvyknem, ale tam sú dôležité, ako keby, keď to zjednoduším, samozrejme trošku zjednodušujem, ale dva základné smery. Jednak je to vojenská príprava, tu na v prípade Slovenského národného povstania, potom ako vlastne ho určila Slovenská národná rada, tak to mal na starosti Jan Golian, a teda dnes pomerne už našťastie známe vojenské ústredie Golianové. A potom je tá nemenej dôležitá, ale často nespomínaná alebo menej spomínaná hospodárska príprava. A tu mal na starosti tiež neznáma postava, teda prvý guvernér Národnej banky Imrich Karváš, ale aj Petr Zaďko napríklad, aby som teda spomenul ďalších. A práve tu je veľmi dôležité si uvedomiť komplikovanosť vojnového konfliktu, bo to nie je počítačová hra, ako si to mnohí predstavujú aj v kontexte udalostí u nášho dnešného východného suseda, ale je to naozaj obrovská reťaz rôznych krokov, ktoré sa navzájom ovplyvňujú. Čo napríklad Imrichovi Karvašovi pomohlo pri prípravách, hospodárskych prípravách Slovenského národného povstania, je bombardovanie, je to ako veľmi zaujímavé, ale je to bombardovanie Apolky v júni 1944. Práve bombardovanie strategických tovární po celej Európe, samozrejme to súčasť spojeneckej bombardovacej ofenzívy, ale dalo to argument Imrichovi Karvašovi pred ľudackými predstaviteľmi, čo sa týka postavy Karvaša a jeho činnosti počas druhej svetovej vojny. To je jeden fascinujúci príbeh, kedy jeden liberál, slobodomurár bol tak špičkový, že dokonca aj samotní ľudáci si uvedomili, že nikoho lepšieho nemajú a že ho potrebujú. Nemajú a že ho potrebujú, len ako odbočko, naozaj ten príbeh je fascinujúci. A teda práve to bombardovanie v júni 44 umožnilo Karvašovi, dal mu ten argument, začať presúvať veľmi dôležité strategické suroviny, ale aj ďalšie materiály vojenského charakteru na stredné Slovensko. Teda do toho priestoru Banskej Bystrice, kde sídlil práve Jan Golian. A používal ten argument, že vlastne ide o nejakú formu ochrany tohto materiálu pred spojeneckým bombardovaním, pred tým, aby sa neznehodnotilo to v prípade nejakých ďalších leteckých ofenzív, teda 15. leteckej armády Spojených štátov amerických. A teda Karváš napríklad, ešte spomnem, iba tak on nie len presúval techniku alebo nejakú naftu, ale presúval napríklad aj valuty, peniaze. Jednoducho na tom povstaleckom území potom vlastne vieme, že povstanie vypuklo ako reakcia na začiatok nemeckej okupácie a teda povstalci sa hlásia k obnove Československej republiky a na tom povstaleckom území opätovne je zrušená napríklad úloha jednej strany, je do istej miery zrušená cenzúra, samozrejme nejaké vojenské tajomstva sa nemôžu vyzrácať, má to samozrejme v dobe vojnového konfliktu aj svoje limity, ale na to fungovanie, na to bežné fungovanie aj civilného obyvateľstva jednoducho potrebuješ tvrdé valuty, tvrdú menu. Uh-huh. Takže aj nad týmto rozmýšľal Imrich Karváš a to bol jeden tiež z ďalších veľmi dôležitých aspektov tých príprav, prečo vlastne vôbec bolo možné, aby povstanie vypuklo a zároveň ako bolo aj možné, že sa tak dlho udržalo. Lebo to si tiež treba uvedomiť, že bojuje sa od konca augusta do konca októbra, keď rátame teda, keď to ohraničím napríklad pádom Banskej Bystrice a ústupom na Donovaly, samozrejme my ako historici vedieme dodnes diskusie, že či ako rozfázovať napríklad Slovenské národné povstanie, či ukončiť povstanie
pádom Banskej Bystrice a ústupom na Dunovali a tým legendárnym potom Viestovým rozkazom už, alebo do toho zarátať aj tú fázu partizánskeho boja. Ja osobne do toho rátam aj tú fázu partizánskeho boja, pretože si myslím, že to, že vlastne sa tu nachádzajú nejaké jednotky v lesoch a spôsobujú akékoľvek komplikácie, či už ľudáckým kolaborantom, alebo potom nacistickým jednotkám, je takisto významné, lebo vlastne práve tieto jednotky potom nemôžu byť nasadené na iných územiach Európy. Áno, to sme hovorili o tom, čo musíš pripraviť doma. A teda v tom najlepšom prípade, ak máš takéto možnosti, ale teda určite potrebuješ na to, aby si mohol takéto povstanie začať. A aká bola tá pomoc zvonka? Tá pomoc zvonka, hlavne ten príbeh tej pomoci zvonka je, by som povedal, aj sleduje nejaký vývoj príbehu druhej svetovej vojny v našom stredoeurópskom kontexte, pretože častokrát sa to stalo obeťou studenej vojny a to vlastne prezentovanie toho, čo sem bolo poslané, z akej strany, ale aj z toho obdobia, v ktorom my dnes žijeme, lebo častokrát sa stáva teraz zase opačný extrém, že tá pomoc smerom z východu je často degradovaná a zaznávaná. Tu si treba uvedomiť, že boj proti nacistickému Nemecku bol bojom spojencov, ktorý, ja to volám pracovne ako negatívnu alianciu, teda alianciu, ktorá má cieľ poraziť spoločného protivníka, ale z dlhodobého hľadiska pravdepodobne nebola naozaj šanca, aby táto aliancia prežila spolu do povojnového sveta. A ukážkovi aj napríklad Slovenské národné povstanie, pretože na jednej strane sa častokrát veľmi znižovala pomoc zo západu, a absolútne sa adorovala pomoc zo Sovietskeho zväzu. Dnes niektorí ľudia zase zvyknú robiť ten opak. Treba si uvedomiť jednoducho nejakú operačnú situáciu v Európe v lete 44. Len pred niekoľkými mesiacmi sa spojenci vylodia v Normandii a ako mnohí poslucháči, už sme sa tu aj o Normandii rozprávali, vedia, tak ten prielom z Normandie naozaj nejakú dobu trval. Už len to, že sa podarilo vylodiť, vytvoriť tie predmostie, bol obrovský strategický úspech. Jednoducho ten prílom trval a spojenci mali v lete 44 západní spojenci aj iné starosti, ako posielať zbrane do strednej, alebo z ich pohľadu, povedzme si otvorene, z ich pohľadu je to skôr východná Európa. A zároveň je tu aj príbeh Varšavského povstania a povstania Slovenského národného povstania, ktorý keby často ten príbeh v optike mnohých ľudí sa ako keby zlúčil a vnímajú tie kroky sovietskej strany ako rovnaké, čo zďaleka nie je pravda. Je pravda, že Sovietsky zväz nechal Varšavské povstanie vykrvácať. To je nespochybniteľný historický fakt a ukazuje sa, že naozaj tá rozdielna politika Sovietov voči Československu a poľskému územiu. Zatiaľ, čo Varšavské povstanie je de facto nechané na pospas, armia krajová vlastne nezískava minimálnu podporu zo strany Sovietskeho zväzu, ak teda vôbec môžeme povedať o nejakej podpore. Ale Slovenské národné povstanie dostáva rozsiahlý arzenál aj samozrejme v kontexte možnosti prepravy, leteckej prepravy, dobovej techniky, ale tiež tam ukážka toho, akým spôsobom je prepojený ten príbeh západný, lebo už len to, že my to rozdielujeme ako západný a východný spojenci, nám hovorí niečo o tom, že my už poznáme ten príbeh toho povojnového, studeného, z tej studenej vojny, ale napríklad značnú časť tých letov, ktoré boli uskutočené na letisko Tri Duby alebo potom na tie záchytné plošiny, kde sa zhadzoval materiál, že vlastne ani lietadla nepristávali, tak urobili lietadla B-25 Mitchell, ktoré vlastne do Sovietskeho zväzu boli poskytnuté v rámci Lend-Lease programu. Takže aj tu máme tú, nazviem to, americkú stopu, ale samozrejme to gro tej podpory, ktorá je posielaná povstalcom, má na starosti Sovietsky zväz. Súvisí jednoducho aj s blízkosťou jednotiek a je tam naozaj obrovský počet materiálu, ktorý bol privezený. K tomu, čo všetko vlastne doviezli, ano, aby som sa vrátil k tomu. Opýtať. Ďakujem ti, že sa pýtaš za mňa. Tak de facto naozaj od sanitárneho materiálu, teda zdravotníckeho materiálu, cez gulomety, muníciu, aj ťažšie zbranie, ale tu je ten limit, s ktorým veľmi dlhodobo povstalecká armáda bojovala, je nedostatok ťažkých zbraní. Samozrejme, snažili sa to nejakým spôsobom vyvážiť. Poznáme ten legendárny príbeh o troch pancerových vlakoch, ale tu je zase nedostatok toho neúspechu prepojenia s tými dvomi východoslovenskými divíziami, s tou východoslovenskou armádou, teda na východe Slovenska, ktorá často sa traduje, že bola odzbrojená bez boja. To nie je pravda. Prvá divízia bojovala.
prvá divízia okolo 7000 mužov aktívne bojovalo, dokonca niekoľkým desiatkam sa potom podarilo prebojovať sa až na povstalecké územie, pridali sa k povstalcom na povstaleckom území, ktoré, keď si niekto pozrie mapu, tak samozrejme vieme, že teda povstalecké územie je primárne stredné Slovensko. Aj keď sa prebojovali, tak jednoducho tie ťažké zbranie pri ústupe je veľmi ťažko preniesť. A povstalecká armáda dlhodobo bojovala s nedostatkom ťažkých zbraní aj vzhľadom na to, že aj nemecká armáda nasadila v snahe potlačiť povstalcov aj tanky. A tu sa vlastne dostanem k tomu, že čo vlastne napríklad pomohli aj Američania, tak je to napríklad, tu boli iba dva de facto lietajúce pevnosti, iba dvakrát pristali na letisku Tri Duby, teda bolo to 17. septembra a 7. októbra 1944, s tým, že skôr tam išlo naozaj o nejakú snahu, ako jednak aj priniesť nejaký materiál, buďme akože ale realisti, že tam boli trošku aj iné ciele, a to je napríklad vysadenie spravodajských dôstojníkov. To som sa chcela pýtať, táto pomoc tiež vlastne sa do tohto zahrňa, určite áno. Určite áno, už práve kvôli tomu, že vlastne tu sa nachádzala sovietská oficiálna misia, americká oficiálna misia. Tá britská má trošku zaujímavejší príbeh, dokým sa stala oficiálnou, tak nejaká doba prešla, ale vlastne o tých špeciálnych výsadkoch sme sa už v povstaní rozprávali. Ale už len tým, že sa nachádzali tie oficiálne misie, tak to znamená to, že aj povstalecká armáda bola aj spojencami. Nie len teda československým predstaviteľmi v exíle, ale aj spojencami prijatá ako spojenecká armáda, čo nemusí pre každého znieť ako niečo obrovsky dôležité, ale je to dôležité. V končnom dôsledku to veľmi dôležité bolo. Je to v končnom dôsledku aj kvôli tomu, že vlastne aj na samotných povstalcov sa pozerá ako na regulárnych členov armády, čo vlastne v rámci vojenského práva je veľmi dôležité, že nešlo o nejakých gerilových bojovníkov, ale naozaj o ľudí, ktorí boli vnímaní ako členovia regulárnej armády bojujúceho štátu a tým pádom mali aj právnu ochranu. Hovoril si vlastne, čo prišlo, čo im chýbalo, naznačili sme tú spravodajskú pomoc. Ako by si, alebo čo by si považoval ešte za také dôležité, čo sa týka tej spojeneckej pomoci, na čo sa možno niekedy zabúda, alebo dnes už tomu neprikladáme možno až taký význam, alebo keď o tom hovoríme, tak celkovo tak nám niektoré detaily unikajú. To je veľmi dobrá otázka. Čo sa týka tej dôležitej pomoci, tak už len to, že vlastne sem prilietali vlastne aj z východu, aj zo západu, vlastne bol tam ten záujem z obidvoch strán. Zároveň treba byť kritický aj voči západným spojencom, že vlastne tu by som možno asi nedozbiem úplne na tvoju otázku, že na čo sa zabúda v tom, čo bolo dôležité, ale skôr na čo sa zabúda v tom, že čo bolo problematické a nedostatočné. A to je práve zlyhanie západnej diplomácie. To je, lebo ja sa dlhodobo venujem výskum práve britskej spravodajskej služby a a vzťahu medzi Čechoslovákmi a Britmi. A napríklad predstavitelia SOE, teda Special Operation Executive, dlhodobo informovali predstaviteľov či už War Office alebo Foreign Office o tom, že by mali posielať väčší počet materiálu, väčší počet zásob na povstalecké územie. A jednoducho oni si uvedomovali, že ten vývoj bude existovať aj po vojne. A to obyvateľstvo si bude pamätať a zároveň si oni uvedomovali, ako veľmi jednoducho a ľahko sa dá zneužiť dostatok alebo nedostatok zaslanej pomoci zo strany akékoľvek, či už zo západu alebo z východu. A oni upozorňovali na to, že vlastne teda mali by akože hlavne Briti posielať väčší počet materiálu. Bohužiaľ však neúspešne. To súvisí aj s veľmi zlými vzťahami medzi SOE a Foreign Office, k tomu by som dneska asi nezachádzal. Ale toto je niečo, na čo my zabúdame, že napríklad britská aj americká diplomácia do istej miery akoby čakala nejaké schválenie toho, aby Sovieti nejak odsúhlasili, že teda oni sem budú vysielať ten materiál. A Sovieti to spravili veľmi diplomaticky, tak šikovne. Oni vlastne nepovedali nie, oni iba zostali ticho. A britská a americká diplomácia s tým súhlasila. Čo je veľmi zaujímavé, napríklad americká OCC, teda Office of Strategic Services, mala veľmi veľký záujem práve o priestor strednej Európy aj Slovenska. Čo vidíte na tej známej misii Jamesa Holta Greena, ktorí ako operovali vo veľmi veľkom počte, dokonca oni ešte vlastne v októbri, už kedy naozaj tá situácia do 7. októbra nevyzerá úplne ideálne, tak vyslal ďalších agentov na toto územie. Čo je veľmi zaujímavé z hľadiska aj ich záujmu. Ďalším aspektom, na ktorý sa zabúda, že keď sa rozprávame, čo také automatické, aby som nebol len negatívny, tak napríklad v prípade Sovietov je to napríklad začatie operácie na Dukle.
snaha vlastne vyslať. Tam je naozaj, oni tie dané jednotky dostali veľmi málo dní na to, aby si oddychli po predchádzajúcich bojoch a boli nasadené vlastne pomerne veľmi ťažkom a zložitom teréne do veľmi krvavých a krutých bojov. Zúčastnil sa ich napríklad aj Československý armádny zbor. Že toto je jeden aspekt. A druhý aspekt je, že aj tie samotné lietadla, oni neodchádzali prázdne. Oni ako priviezli materiál, priviezli spravodajcov, ale odchádzali napríklad so zranenými. Čo je tiež veľmi dôležité, že vlastne tým sa uľahčilo nejaká logistika aj v rámci toho povstaleckého územia. Takže toto je aspekt, napríklad málo kto sa zamyslí nad tým, že čo sa dialo so zranenými. Ak sa vôbec niekto zamyslí nad tým, že čo sa dialo so zranenými, tak mnohí napríklad boli takýmto spôsobom zachránení. Ako by si teda celkovo hodnotil tú pomoc všetkých tých spojencov teda? Keď sa rozprávame o možnostiach danej dobovej techniky a danej situácie, v akých okolnostiach vypuklo povstanie, lebo treba tiež držať hlavu, že samozrejme tá situácia mohla byť násobne lepšia, lenže SMP vypuklo ako reakcia na nemeckú inváziu, na nemeckú okupáciu slovenského územia a teda vychádzalo z tej menej výhodnej pozície. Z toho druhého plánu teda SMP nereaguje, nevypuká ako reakcia na príchod spojeneckých armád do blízkosti nášho vtedajšieho slovenského územia, ale ako reakcia na inváziu. Takže v kontexte toho, čo bolo, v akej situácii sa povstanie nachádzalo a čo bolo možné, tak si naozaj myslím, že spojenci poskytli značnú pomoc povstaniu a aj vďaka mnohým týmto krokom sa povstanie udržalo tak, ako sa udržalo. Iba ako jeden príklad uvediem, jedný z tých, ktorí zastavili nemecký postup, boli príslušníci Československej paradesantnej brigády, ktorí prileteli zo Sovietskeho zväzu, čo sa zase tiež ukazuje to, že tá komplikovanosť našich dejín, nášho odboja, pretože mnohí tí dôstojníci, ktorí síce prileteli zo Sovietskeho zväzu, nielen paradesantná brigáda, ale napríklad stíhači, ktorí lietali nad povstaleckým územím, predtým prišli z Veľkej Británie do Sovietskeho zväzu. Takže tam sa nám tam ukazuje naozaj to, že tie dejiny zrovna československé rezistencie nie sú čierno-biele a naozaj, veď ty sama veľmi dobre vieš, točila si film o pánovi Papankovi, kde všade tí naši vojaci bojovali a práve to SMP je ukážkou toho, tej komplikovanosti a farebnosti dejín nášho odboja. Ďakujem ti veľmi pekne, Martin, že si nám prišiel porozprávať o pomoci pre Slovenské národné povstanie, aký mala teda význam, a budeme sa o Slovenskom národnom povstaní s tebou rozprávať aj ďalej, a keď niekoho teda zaujímajú práve tie špeciálne operácie, či už teda Britov na našom území alebo Američanov, tak o tých sme tiež už s Martinom hovorili, určite si viete nájsť ten náš podcast. Ďakujem ti ešte raz, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. Ak máte radi históriu, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku joihistory.sk. Máme tam množstvo zaujímavých rozhovorov, článkov, videí. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia a do počutia na budúce.